Ako vznikol názov vašej kapely? To je veľmi záľudná otázka, na túto otázku veľmi neradi odpovedáme, ale urobíme výnimku. Vznikol dávno v časoch, keď som navštevoval strednú školu, som si tak čmáral po zošitoch a jeden z takých nápisov tam bol aj Noc a deň a som si vravel, že keď budeme mať kapelu, tak sa bude volať. Takže takýmto spôsobom vzniklo. Pripravujete teraz nejaký album alebo single? Pripravili sme album, ktorý vyšiel minulý rok a z neho dávame stále vonku nejaké nové pesničky a ostatný single sa volá Na čo si myslíš. Napísali ste nejakú pesničku pre niekoho iného? Tak to je skôr lepšia otázka pre môjho brata ako pre mňa. Aha. No zvyknem, ako stal sa zo mňa vyhľadávaný textár, takže píšem texty pre rôznych spevákov, speváčky hlavne a taká najznámejšia spolupráca je s Katkou Knechtovou, tak pre ňu píšem. Ktorá z vašich pesničiek sa vám najviac páči, alebo ktorú máte najradšej? Tie rôzne, ako ku každej máme vzťah, samozrejme. A myslím, že za kapelu môžem povedať, že taká obľúbená je skladba Dávno. Môže byť. Aké bolo vaše prvé vystúpenie? Ste mali trému, stres, alebo nejaké texty vám povypadávali? Vieš čo, ani nie. Prvé vystúpenie bolo tuto v Košiciach a dodnes na to spomíname veľmi dobre, ako bolo to výborné. Či chystáte nejaké turné ale po Slovensku alebo v zahraničí? No my sme absolvovali jedno turné minulý rok, v októbri a novembri. Čiže teraz vlastne skôr by som povedal tak, že sa, keď to môžem nazvať, chystáme na letné koncerty a letné festivaly. Čiže turné ani nie, ale letné festivaly, na tých nás môžu ľudia vidieť. Na ktorom vystúpení sa vám hralo najlepšie? Tak ono tých vystúpení bolo strašne veľa a asi jeden z takých najväčších zážitkov, ktorý sme mali, to bolo na festivalu v Vengoševe v Poľsku. Tam sme išli s veľkými obavami, sme nevedeli, ako na nás budú ľudia reagovať. A práve asi preto, že to prečilo všetky naše očakávania. To radí medzi jeden z našich najvydarenejších koncertov. A viem, že aj poľskí novinári sa vyjadrili o našom vystúpení, že to bolo... Aj napriek tomu, že sme tam neboli ako hlavná hviezda, že to bolo najlepšie vystúpenie v ten večer, takže asi tam. To bolo nejaké 4 roky dozadu, tuším. Máte nejaký nezabudnutelný zážitok s fanúšikmi? Pokiaľ si pamätám, teraz už ani nie, ale v začiatkoch to bolo také celkom zaujímavé, lebo za nami behali zhruba v takom veku baby, ako ste vy teraz. A to nám samozrejme lichotilo, čiže ja rád spomínam na začiatky a na tých fanúšikov, ktorých sme mali pri prvom a druhom albume. Zažili ste už na vystúpení nejaký trapas? Ani nie, tak o takýchto veciach ani nerozmýšľame. Bratovi asi ani nie, ale ja si spomínam, pred zhruba rokom som tak nešťastne dopadol z pódia, že som si narazil rebra, takže to bolo celkom zábavné. Stalo sa mi to hneď pri druhej pesničke, takže s dosť veľkými bolestiami som dospieval ten koncert a myslím, že to je jeden z takých nepríjemných zážitkov. Ani možno. nie trapas ako nepríjemnosť. Ako nepríjemnosť, no. Hrali ste už aj v zahraničí, po prípade, a v akých krajinách by ste si chceli zahrať, v ktorých ste ešte neúčinkovali? Rasťo v predchádzajúcom rozhovore spomínal, že sme hrali, veľmi radi sme hrali v Poľsku, hrali sme aj v Čechách, myslím, že inde sme zahraničie neabsolvovali. A kde by sme si radi zahrali? Ja osobne napríklad v Anglicku. Strašne rady som si zahral v Anglicku, či v klube, alebo na nejakom štadióne, to je jedno, ale je to asi len ako sen. Čo vravíte na hranie na playback? Vieš čo, nemáme to radi, pretože je to také, pre nás samých je to nepríjemné tváriť sa, že hráme. Radšej hráme normálne, to je pre nás prirodzené. Aký je váš obľúbený idol? Osobnosti, ku ktorým človek zliada, sú veľmi podstatné. Hlavne keď človek je mladý a snaží sa aj sám seba nájsť a mňa veľa jednak hudby a jednak spevákov formovalo tým, že som sa na nich pozeral, počúval som to a časom sa to mení samozrejme, ale sú kapely, ku ktorým sa aj teraz rád priznám, že som ich rád počúval a mám ich naďalej rád, aj keď už prešla fúra času a
K takým kapelám patrí napríklad Suede. Čo vás inšpiruje pri tvorbe pesničiek? No život. Život ako taký. Ľudia, skutočnosti, ktoré sa stali, zážitky, rodina, priatelia, frajerky, manželky. Proste život taký, aký je. Máte nejaký hudobný sen, ktorý by ste si chceli splniť? Takto. Keď sme vznikli, tak samozrejme, že tých snov bolo strašne veľa. A tak postupne človek, keď už do toho tak vpadne trocha, tak stále menej a menej sníva. A snívať je ale veľmi podstatné a ono je dobré, keď ti tá realita nevezme chuť snívať. A ja som tak niekde na polceste, tak už ani neviem, že či mám ešte nejaký nesplnený sen. Ťažko povedať, už som tak znechutený realitou, že už neviem tak snívať, ako keď som mal 18. Ja by som si strašne rád zahral s kapelou Oasis ako hudobný sen, keď sa pýtaš na hudobný sen, čiže vedel by som si predstaviť, že by som bol hosťujúci bubeník v kapele Oasis a to by ma ako možno, čo sa týka takého snenia, okrem hrania vo vlastnej kapele, teda v Noc a deň, to by mi urobilo veľkú radosť, keby sa mi niečo také splnilo. Čiže napríklad to. No ja by som chcel, aby sme mohli hrať čím dlhšie, aby sme mohli vydávať stále albumy a to je asi všetko. Iba